Arsenal a štvrté miesto. Meme, vtip, ktorý nikdy neprestáva baviť. Je to ale pravda, alebo je len o nahypovaný internetový nezmysel, ktorý pobaví, ale reálne nemá žiadne základy. To bude témou dnešného videa, ktoré bude tak ničiť mýty. Alebo nie? To je otázka. Nebudem to ďalej naťahovať, moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Do pozornosti vám dávam náš prvý futbalový merch, ktorým pred Vianocami potešíte každého futbolového fanúšika, ktorý má zmysel pre humor. Cena je 399 českých korún, takže žiadna štvorka v cene. Koľkokrát ale skončil Arsenal na 4. mieste? Je v tomto remesle skutočne najlepší? A čo ostatný? Nemal by byť kráľom čísla 4 niekto úplne iný? Sami uvidíte. Skúste si však tipnúť, koľkokrát skončil vo svojej histórii Arsenal 4. Váš typ hoďte do komentu. Začíname sezonou 1888-89, ktorá bola prvou oficiálnou sezónou v dejinách anglického futbalu. Ich prvé účinkovanie vo Football League sa však uskutočnilo až v sezóne 1893-94, kedy sa predstavili v druhej najvyššej súťaži. Poďme však už od toho úplne prvého roku, pretože okrem Arsenalu a jeho 4. miesta sa chcem pozrieť aj na toho oficiálneho kráľa 4. miesta v Anglicku. Takže to nebude len o Arsenale. Vždy poviem sezónu a tým, ktorý sa umiestil na 4. mieste. Tak poďme na to. Sezóna 1888-89. 4. miesto: Blackburn Rovers. Sezóna 89-90. Wolverhampton Wanderers, sezóna 1890-91 opäť Wolverhampton Wanderers, Ročník 1891-92 Aston Villa, rok na to opäť Aston Villa, sezóna 1893-94 Blackburn Rovers, Arsenal v druhej lige na 9. mieste, sezóna 1894-95 Preston North End, Arsenal v druhej lige na 8. mieste, 1895-96 Bolton Wanderers Arsenal v nižšej súťaži na 7. mieste Sezóna 1896-97 Preston North End V druhej lige skončil Arsenal 10. Sezóna 1897-98 Everton Arsenal s 5. priečkou v Division 2 Rok na to Everton s ďalším 4. miestom 7. miesto pre Arsenal v druhej lige Sezóna 1899 0 <laughs> 4. opäť Wolverhampton Arsenal tentokrát miesto číslo 8. Sezóna 1900, nové storočie. Sezóna 1901, Nottingham Forest. Siedma priečka pre Arsenal v druhej lige. Sezóna 1901-1902, Blackburn Rovers. Ale pozor, štvrté miesto pre Arsenal. A sme tu. Arsenal prvýkrát vo svojej histórii na štvrtom mieste. Prvá čiarka pre Arsenal, avšak trošku inou farbou, pretože sa stále jedná o druhú ligu. Sezóna 1902-1903, Sheffield United, Arsenal 3. Tesne ale nevyšlo. Sezóna 0304, Newcastle United. Druhé miesto pre Arsenal v druhej lige, ktoré znamená postup medzi elitu. A teraz krásny fakt pre fanúšikov Gunners, keďže klub už nikdy z najvyššej súťaže nezostúpil. Rozprávanie dvoch umiestnení teda končí a budeme si dávať už len meno štvrtého týmu v najvyššej súťaži. Sezóna 1904-1905, Aston Villa, ročník 1905-06. Newcastle United O rok neskôr Sheffield United Sezona 1907-1908 Newcastle United 1908-1909 Bolton 1909-1910 Newcastle United Sezona 1910-1911 Everton O rok neskôr Bolton Wanderers Sezona 1912-1913 Manchester United Sezona 13 -14, Oldham Athletic Ročník 1914-1915 Barnley Nastáva prerušenie Ligy z dôvodu Prvej svetovej vojny a tak sa presunieme až do sezóny 1919-1920 Štvrtý skončí Liverpool O rok neskôr opäť Liverpool Sezóna 1921-22 Cardiff City 1922-23 Newcastle United 23-24 Bolton Wanderers Sezóna 1924-25 Liverpool. 1925-26 Bury, 1926-27 Bolton Wanderers, sezóna 1927-28, štvrté miesto pre Derby County, 1928-29 Sunderland, 29-30 Aston Villa, sezóna 30-31 Portsmouth, sezóna 31-32 Huddersfield Town, ročník 1932-33 West Bromwich Albion. Sezóna 1933-34 Derby County. Arsenal stále nikde. Sezóna 1934-35 Manchester City. Pozrite sa na to. Sezóna 1935-36 Stoke City. Sezóna 36-37 Derby County. 37-38 Charlton Athletic. Sezóna 1938-39 Middlesbrough. Sezóna 1939-40 Liverpool. Opäť zásah najkrvavejšieho konfliktu v dejinách ľudstva. Posúvame sa až do sezóny 1946-47. V tejto sezóne sa umiestnilo na 4. mieste Stoke City, rok 47-48 Derby County, sezóna 1948-49 Newcastle United, 1949-50 Manchester United, 50-51 Newcastle United, sezóna 51-52 Portsmouth, ročník 52-53. West Bromwich Albion. Sezóna 53-54 Manchester United. Sezóna 1954-1955 Sunderland. Rok na to Manchester City, následne Blackpool. Sezóna 1957-58 West Bromwich Albion. Sezóna 1958-59 Bolton Wanderers. Sezóna 1959-60 West Bromwich Albion. Arsenal stále nikde. Kde ste? Sezóna 1960-61 Barnley Sezóna 1961-62 Everton Ročník 62-63 Leicester City Ročník 63-64 Tottenham 64-65 Opäť Everton Sezóna 1965-66 Manchester United Sezóna 1966-67 Leeds United Orok na to Opäť Leeds United. Sezóna 1968-69. Arsenal. Jupi. Arsenal prvýkrát na čtvrtom mieste v najvyššej súťaži. Na prvé miesto majú čo to háňať. Sezóna 1969-70. Derby County. Rok 70, respektíve 71. Wolverhampton. 71-72. Manchester City. Sezóna 1972-73. Ipswich Town. O rok na to. Opäť Ipswich Town. Sezóna 74-75 Everton, 75-76 Derby County, sezóna 76-77 Aston Villa, sezóna 1977-78 Manchester City, 78-79 Everton, sezóna 1979-80 Arsenal, sezóna 1980-81 West Bromwich Albion. Roky 81-82 Tottenham, no a 82-83 opäť Tottenham. Sezóna 83-84 Manchester United. Sezóna 84-85 Manchester United. 85-86 Manchester United. hat pre Diablo. Sezóna 86-87 šnúru prekázil Arsenal. Pozor. Sezóna 87-88 Everton. 88-89... Norwich City, sezóna 1989-1990, Arsenal. Snáď vás ešte nebolí hlava. 90-91, Leeds United, 91-92, Arsenal, 92-93, Blackburn, 93-94, opäť Arsenal, pozor! 94-95, Liverpool, 95-96, Aston Villa. Sezóna 1996-1997 Liverpool. Sezóna 1997-1998. Chelsea 1998-1999. Opäť Leeds United. 1999-2000. Liverpool. 2000-2001. Opäť Leeds. 2001-2002. Newcastle United. 2002-2003. Chelsea. 2003-2004. Liverpool. 2004-2005. Everton. 2005-2006. Arsenal. 2006-2007 opäť Arsenal, 2007-2008 Liverpool, 2008-2009 Arsenal, 2009-2010 Tottenham, 2010-2011 Arsenal, 2011-2012 Tottenham, 2012-13 2013, Arsenal, 2013-14 2014, Arsenal, 2014-15 United. 2015-16 Manchester City, 2016-17 Liverpool, 2017-18 opäť Liverpool, no a posledný ročník 2018-19 Tottenham. Tak a slávnostné vyhodnotenie. Kto podľa vás vyťazil a umiestnil sa najviac krát na štvrtom mieste? Dám vám 10 sekúnd na premyslenie a na napísanie komentára. To je víťazom meme 4. miesta? Často ste mohli počuť Everton, ten bol však 4. 9 krát, Manchester United taktiež. Newcastle som spomenul dokonca len 8 krát, priebežné prvé miesto ale ide Liverpoolu, ktorý bol 4. 11 krát. No a čo Arsenal? Áno, je to tam! Arsenal skončil 4. 12 krát a titul vždy 4. je tak jasný. Arsenal je majstrom 4. miesta v Anglicku. Ak pridátame 4. miesto aj z druhej ligy, tak celkovo sa Arsenal umiestnil na 4. mieste 13 krát. Takže kľudne pokračujte vo vtipkoch, máte to aj zdôvodnené a je to fakt. Ako ste však mohli počuť, Arsenal dlho 4. miesto nedosiahol a dohnal to práve v tomto tisícročí. Čo je s príchodom internetu a medializácie jasný adeb na trolovanie, pretože Arsenal skončil 4. 6 krát medzi rokmi 2005 až 2015 a to je dosť na to, aby sme si povedali, Arsenal je vždy 4 pritom už dlho nebol, ale v memečkách to už bude na veky. Posuň toto video fanúšikovi Arzenalu, no a ja verím, že sa vám toto šialené video páčilo. Ak áno, podpor ho lajkom, no a nezabudím ma sledovať na Instagrame pod nikom VilkoFN. Pre dnešok sa už s tebou lúčim, zdraví ťa Vilko. Bolo to dosť vyčerpávajúce. Nazdar.